Vinečko, ty to máš chytiť ten blok. Chyť ho, keď bude padať. Hej? Jebe ti! To čo je za pičovinu? Rez, zober si to, rez za tebou, rez. Nechaj mi to! Ty si nevieš! A neskúšaj ty vypičenec. Ale zlákol si sa. Vôbec. To je debil. Majky, ďakujem. Podaj mi ruku! Vajt! Rozpekaj! Ty kokot vyjebaný! Retard skurvený! Žiješ, Vajs? Žijem. Jasku. Lovečka. Ja som zomrel a oni hej, 4. Ty piča! Pomôž mi! Ty kurva! Jebla kurva! Žumpacka. Jak to mohol byť Myling? Halo. A retard došiel, odpadávam. Ježišmaria, kokot. Počúvaj na mňa nevyprávaj, ty cigánka vyjebaná. Drž píču, fakt si retardovaný. 2 hodiny. Ty si konečne tu. Kamo, Myling to ja... bol, Počúvaj ma, počkaj. Mám tu spin, vydrž. to je jaká pičovina. Však ona nebola potichu počas lovu. Počujete ma dobre? Počujem ma, ja som musel reinštalovať driver, vybrať grafickú kartu, vyčistiť procesor, vložiť ho naspäť. No, nie sa s teba ani baviť. Hej. Ty by si normálne, že predal počítač a kúpil by si nový, ti hovorím. Však to by som spravil, mal by som piči. Ja už Dobre, nemôžem dáme hrať, one. Nemusím byť všade ja, dobre? Tu máte? Alebo... Môžem jednu vec iba? No. Kamarát povedal, že Mando, čo ho voláš Manďo, No. ho vám pozdraví cez stream. Takže pozdravujem Manda. Serus Manďo. Chcete No 30 pripoj to už. Daj tam aj chat nejakých. Gregor pripoj. Možno si sa napadl na zlý server. Ne, vrajím na vrek. Veganos, ty si taká tupá rakva. Pozrime Encanto. Idem za tebou. Víš, co směš. Som vyjebal dvou alebo ľudí. No poď. Ty si taká kurvička, Vajs, si mi prečo nič nepovedal, ty debil. A někdo skáče. Poď, skús. Nebuchaj do mňa tých rejby, jebla. Guma jebla! Zbytočná! Chcem bumpovat, ty jebane. Je tu nejaká žena? Zelená je 15. Čiže vám to naplňa, alebo nejde, skúste to.